Aký sú tu nové? Minulý týždeň som sa nasťahovala k snúbencovi. K snúbencovi? Spomedzi všetkých susedov akurát Renata. Mali by si stávať väčší pozor. A na čo? No napríklad na svojho manžela. Zase si bola u nej? Nechápem, čo proti nej všetci máte. Na tomto sme sa predsa nedohodli. Dohodli sme sa, že to necháme tak, ako to bolo predtým. Ale predtým si nebol ženatý. Pozri, ja už to ďalej neznesiem, takže čo tam robíte? Vyzeralo to tak, že jediné naozajstné odpovede mi môže dať iba môj manžel. Susedské prípady. Nové časti. Dnes o 18:00 na Markíze a už teraz na Vojo.